Čaute bajkeri, vitajte v novom videu. V nedávnom videu, kde som vám rozprával o mojom novom ráme, o výrobcovi Forbidden a o tomto konkrétnom modeli Druid, ako som sa ku nemu dostal a tak ďalej, som spomenul jednu vec, že tento rám by som si chcel olepiť kompletne celý do fólie. No a nikdy som to predtým nerobil a myslím, že je viacero takých ľudí, ktorí by to chceli vyskúšať. Tak v dnešnom videu by som sa chcel povenovať týmto fóliám. Kupoval som teda fóliu od značky Invisiframe a trochu vás prevediem celou tou cestou, ako som sa ku nej dostal a ako sa mi s nimi pracovalo. Na začiatok len tak v skratke spomeniem, teda všetky moje bajky, čo som doteraz mal, boli vždycky olepené fóliou. Fóliu som bral z nejakého slovenského e-shopu, čo sa zaoberá autami, bol to tuším Fusion.sk. Odtiaľ som bral fóliu, ktorá je primárne určená na ochranu svetiel na autách. Tá fólia bola taká celkom podajná, dobre tvarovateľná, nemusel som ju nejako extra vyrezávať. A vždy keď prišla, tak som si ju nejako povystrihoval a olepoval som kritické miesta na tých rámoch. Čiže spodnú rámovú trúbku, nejaké časti vrchnej rámovej trúbky, keď človek prekladá nohu, až to neobúcha nejako. A samozrejme nejaké časti zadnej stavby. Ale nikdy som nejako nerozmýšľal nad tým kúpiť nejakú originál narezanú fóliu, čo býva presne podľa typu bajku. Až neskôr, keď som si zadovážil tento bajk, tak ma napadlo, že by určite bolo vhodné, pokiaľ ho teda chcem mať nejakú dlhšiu dobu, pekne ofóliovať. Tak hneď nastala tá situácia, prišiel som na net, začal som hľadať a našiel som samozrejme dve možnosti. Jedna možnosť bola Ride Wrap, druhá možnosť bola Invisiframe. No, tak nevedel som celkom, že čo mám robiť. Skúšal som tu v okolí hľadať, že čo kto má na tých bajkoch, ak teda niečo používa. A zistil som, že viacej ľudí používa Invisiframe ako Ride Wrap. No, pozeral som ešte aj nejaké fóra a tam som sa dočítal niečo o tom, že ten Ride Wrap a Invisiframe sú kvalitou fólií zhruba na rovnakej úrovni, ak nie aj totožné, to neviem, nemôžem posúdiť. Ale že lepšia manipulácia pri lepení s tými fóliami je určite pri Invisiframe. Neviem, nemal som to možnosť porovnať, dal som na recenzie, ktorých som sa dočítal a teda aj dopočul a išiel som do Invisiframe. Teraz by sme si mohli povedať hneď niečo o tom, ako prebieha proces objednávania. Takže pôjdeš pekne na stránku Invisiframe, dáš si tam kolónku Frame Protection a hneď je tam tlačidlo, že Shop Now. A prehodí ťa to dolu medzi značky, vyberieš si tam značku bajku a model, ktorý máš a už potom ten konkrétny model, ktorý máš a klikneš, tak ešte musíš vybrať veľkosť. No a už klasika, hodíš to do košíka, zaplatíš, objednávka vybavená. Jedna taká špecifická vec je to spoločnosť, ktorá sa nachádza v Anglicku. Čiže predania je v Anglicku, sklad je v Anglicku, čiže logický balík ti pôjde z Anglicka na Slovensko. Anglicko, ako veľmi dobre vieme, už nie je členom Európskej únie, je to tretí štát, takže podlieha colnému konaniu. No, ako to prebieha? Na tejto stránke, keď objednávaš, tak tam majú dole napísané taký maličký, teda pre Slovensko to platí, že všetky tieto poplatky colné a bla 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 hradí odosielateľ. No, balík zaplatíš, pošlú ti ho z Anglicka sem, príde, teda mne išiel DHL-kou, prišiel do Bratislavy na colnicu. Prišiel mi nejaký mail z DHL-ky, teda som vyplnil nejaké veci, čo to je, že je to fólia, bolo tam písané, že je tam nejaký darček k tomu, tak trebalo vyplniť, že je tam stierka na tie fólie, na tú aplikáciu a odoslal som iba nejaké potvrdenie, ktoré som musel vlastnoručne podpísať, aby mohlo prebehnúť vlastne celé to colné konanie. Inak toto colné konanie mala na starosti DHL, čiže ja som v podstate nič nerobil, iba vyplnil pár papierov. No a o nejaké 2 dní mi balík prišiel na adresu pekne domov, s tým, že ja som nemusel nič platiť, ako bolo na tej stránke písané, že odosielateľ hradí všetky tieto colné poplatky a iné poplatky spojené s tým balíkom, tak to tak nakoniec aj bolo. Čiže to, čo som zaplatil pri objednávke, ostalo tak, nič som nemusel zbytočne doplácať. O odosielaní, príjmaní sme si povedali, no a takýto balíček mi prišiel, je to vlastne obyčajná kartónová rolka a keď ju otvoríš, tak vo vnútri sa pekne nachádza takto hárok
s fóliou a tu je ten spomínaný darček. Je to taký menší kit, v ktorom je stierka, sú tam nejaké papiere proste na utieranie a utierky, ktoré sú s obsahom alkoholu na odmasnenie predtým, ako budeš tie fólie lepiť. Samozrejme, nemohol som to vypratať, samozrejme nachádza sa tu aj pekne podrobný návod, v ktorom je pekne popísané, aká časť sa na tom hárku kde nachádza. Ten papier, ktorý som vybral znútra z tej rolky, tak pekne obsahuje podrobné inštrukcie, ktoré si potom prejdeme. A takto som si požičal pekne vešiak na prádlo a rozhodil som si na neho celý ten hárok s tými fóliami. Ono ich ani moc dobre na ňom nie je vidno, ale treba si to vždycky uložiť tak, aby sme sa v tom vedeli zorientovať. Ja tu mám uložené tak, ako to je na papieri. Takto, teraz mám vlastne celý ten hárok. Ten návod tu nebudem celý prezentovať, ale tak v skratke, aby ste vedeli, o čo ide. Je tam písané, že by ste mali začať so zadnou stavbou, s tými menšími dielikmi, aby ste sa naučili pracovať s tou fóliou, s tou adhéziou a s tým vytlačaním toho vzduchu. Tak je to tak stručnejšie popísané. A potom je tam vlastne postup so sedlovou trúbkou, spodnou rámovou trúbkou, vrchnou rámovou trúbkou, v prednom trojuholníku a tak ďalej. Čiže má to nejakú svoju postupnosť, nie je to len tak zo srandy. Takisto ten návod obsahuje jednu dôležitú informáciu a to som zabudol spomenúť. V tom malom balíčku, kde je aj stierka, je vlastne roztok, alebo teda nejaká mydlová tekutina, ktorú treba rozriediť v pomere 4:1 s vodou. Hej. Čiže to budeme používať na podliepanie tých fólií, to si za chvíľku ukážeme. A pre tých, čo ste veľmi šikovní, vnímaví, všímaví, tak si určite všimli, že na tom návode papieri nie je napísané Forbidden Druid, ale Forbidden iný model. No, tak teraz spravíme takú krátku obmenu. Do fešáka dáme na nejaký čas preč a prihodíme si sem tohto fešáka. Tak, no. To je sranda, čo? 2 Forbideny. Takže toto je model Dreadnought. Je to V1, ale o tom potom. Nie je to môj bike, nezbláznil som sa, nekúpil som si 2. Ale budeme lepiť fólie na ňo. Pretože fólie na Druidovi už sú nalepené, potreboval som si to trošku nacvičiť, aby som mohol potom zase niekomu inému pomôcť s tým lepením. Nebudem to predsa druhému človeku robiť poprvýkrát a potom na svojom už budem frajer. Tak na svojom som sa najprv naučil a teraz si to spravíme aj na Dreadovi. Ďalší záber, ktorý budem robiť, tak budem používať takto pekne taký pásik na hlavu, na GoPro, hej. Dám si vás sem, aby ste pekne videli, mali stále pod drobnohľadom moje ruky a začneme teda s tou zadnou stavbou. Ešte predtým, ako začneme pracovať s tou zadnou stavbou, tak by bolo určite dobre dať preč napríklad tento blatniček. Si dáme zatiaľ niekde takto mimo. A ešte si dáme preč na tú penu. To vlastne zabraňuje nečistotám, aby sa dostali sem, lebo je to veľmi úzky priestor a je tam nejaké to riziko, keby tam bol napríklad kameň, tak pri preprúžení by sa mohlo stať, že by ho začalo pučiť medzi tú sedlovú trúbku a zadnú stavbu, preto je tam vlastne aj tá pena. A po poučení z Druida je určite dobré dať dole aj tlmič, pretože sa budeme baviť aj s tým priestorom pod tlmičom. Tak, to som sa k tomu pekne dostal. Najprv si dáme teda preč tento spodný úchyt. Ani celkom presne neviem, ako je tu ten tlmič s tým spodným okom riešený, lebo na Druidovi sú tam ložiská, ale mám taký pocit, že aj tu na nadrede budú. Lebo táto V1 mala v podstate akoby také dve verzie. Prvá verzia bola bez UDH, bola s obyčajnou pätkou a táto verzia, taký refresh, má už vlastne UDH úchyt pre nový typ saramackých prehadzovačov. Takže tu by sme teoreticky mali mať tlmič pekne s ložiskami. Áno, je to tak.
V minulosti som sa s týmto stretol napríklad pri Santa Cruze. Toto sú len také, povedzme, že prachovky. Takto je pod nimi pekne ložisko. Keď už máme tlmič takto vyhodený, dám ho tu na bok, tak si aspoň môžeme pozrieť, ako chodí tá zadná stavba tu na dreadnoughte. Je to zase také trošku iné. Tu je vnútri také maličké váhadlo. Tak to pekne behá. Je to také zaujímavé to vidieť. Ten vysoko uložený čap pekne takto v pohybe. Väčšina týchto vecí sú tu písané, začínajú ľavou stranou, takže pôjdem pekne podľa návodu, ako som to robil aj na Druidovi, a začneme si teda s týmto dielikom. Je to left seat stay to left chainstay brace. To musíš trošku zapojiť aj také to priestorové myslenie, všelijaké si to tak dobre predstaviť, takže predpokladám, mal by to byť podľa prekladu nejaký teda spojovník medzi sit stayom a chain stayom, čiže by to mala byť nejaká táto oblasť. A podľa tých výrezov, no keď si to tak nejak otočím, tak teoreticky mi to pasuje, tie výrezy na tieto dva čapy, čo sú tu pod sebou, takže by to mal byť tento dielik. Vždycky ten začiatok je trošku horší a potom to už ide celkom v pohode. Každý diel lepím v podstate rovnakým spôsobom. Na začiatok tu mám pekne takú utierku alkoholovú, takže s tou si pekne takto odmasním povrch, na ktorý to budem lepiť. Odmasním si väčšiu časť, takto naraz hneď. A kým mi tá časť vlastne uschne, tak si môžem pripraviť tú fóliu. Vidím, že pomaličky to schne. Budem potrebovať mydlovú vodu. Ten roztok, ktorý som spomínal, ten je samozrejme takisto súčasťou balenia. Tu je ten koncentrát, teda koncentrát je tu je tá mydlo, to mydlo nejaké, no proste neviem presne, čo to je. Takže tu na to už mám rozrobené a pekne pôjdem sem k tomu hárku podľa toho návodu. Mám ho položený takto, mám návod, takisto mám položený aj hárok a vidím, že tá časť je tu hneď na kraji, tak si ju hneď zoberiem. Na to, aby som ju zobral správne, aby som ju nejak neznečistil, nepoškodil, tak si fúknem takto na prsty tej mydlovej vody. Trošku si ju odchylím a takto zoberiem. No, pokračujem tým, že mydlovú vodu pekne nanesiem na fóliu a nanesem ju aj na tú časť rámu, samozrejme, kde ju idem lepiť. No, a teraz si to pekne takto pricapneme. Ono sa to veľmi, veľmi pekne hýbe. Tak. Vidíte, pekne sa to dá takto. Keď potrebujete viac s tým hýbať, treba tam dať viac tej mydlovej vody. Nebojte sa toho, úplne v pohode. No a keď už som si istý, že to mám na správnom mieste, tak si zoberiem stierku a takto postupne začnem vytlačať tú mydlovú vodu spod toho a tá mydlová voda samozrejme so sebou berie aj vzduch. Čiže to je výhoda, že pod tou fóliou by teoreticky nemalo nič ostať. Hej? A vidím, že tu mám také pekné radiusy, takže ten stred mi tam v podstate už pekne ostal. Treba ho poriadne povytlačať. Ja vždycky vytlačam najprv tieto rovné plochy, aby som získal dobrú prilnavosť na veľkej rovnej ploche. A keď už som si istý, že táto rovná plocha má povytlačané všetko, tak pomaly začnem pritlačať aj tie boky. Hej. Zo začiatku to ide horšie, ono to potom začne byť trošku viac poddajné, viac začne byť prilnavé, keď začne schnúť tá mydlová voda. Hej. Ono zo začiatku naozaj je taká, že ja to pritlačím
a ono to hneď uteká odtiaľ. Tak vôbec nezúfajte, videl som nejaké video vo veľkých shopoch, to robia tak, že proste tú zadnú stavbu riadne nastriekajú celou tou mydlovou vodou, porozkladajú si po nej tie jednotlivé kúsky a potom už len takto chodia s tými stierkami, vytlačajú tú mydlovú vodu z toho a ako im to schne, tak už im pekne ide tá prilnavosť tých okrajových častí. Hej. Takže teraz chvíľku počkáme, necháme to ako keby odvetrať. Ja vám to ukážem teda na tomto konkrétnom dieliku a keď sa to odvetrá, tak pekne tie boky začnú byť prilnavé. Ešte kým to trošku zaschne, aby som to mohol poriadne popritlačať tie boky, aby som nezabudol, tak pri volení tej fólie, ktorú si objednávate, ešte musíte vybrať buď gloss alebo matte, čiže lesklú alebo matnú. Tu máme matnú farbu, takže samozrejme fólia je tiež matná a tuto už celkom vidno v tom strede, keď som ho popritlačal, že je tam ten matný finish. Na tej matnej za mňa vždycky tú fóliu bude trošku viac vidno ako na lesklej, ale myslím si, že to nebude až také do oka bijúce, hlavne keď sa tie hrany pekne zlícujú s tými tvarmi toho bajku a bude to pekne do seba zapadať. No, mám taký pocit, že už to trošku schnie, tak môžeme začať napríklad týmto, ja to vždycky takto prstami robím, vidíte, ono sa to hneď začne odliepať, ale to znamená, že je tam stále tej mydlovej vody dostatok, takže netreba zúfať, áno, ono sa to bude odliepať, bol som netrpezlivý, ale ako môžete vidieť tu na tú vrchnú časť, tam má už celkom slušnú tú adhéziu voči tomu rámu a už pekne drží. Tak postupne takto budem prstom tie hrany zatlačať a ona začne chytať a bude držať čím ďalej tým lepšie. Netreba na to nejako silno tlačiť, lebo keď silnejšie na to zatlačíte, tá fólia vie trošku odskočiť. Takže je to len tým, že ja som nedočkavý a chcem mať tento kúsok za sebou, aby som vám mohol ukázať ďalší. Tak a teraz pekne prilnula na jeden ťah. Tak to som to pekne povytlačal zase. No a zase keď bude trošku suchšia, zase to ešte prejdem prstom, aby mi ho neodlepilo späť. A takto postupne sa s tým budem bavkať. Tak už aj túto vrchnú hranu môžem postupne začať, tam už tiež tej mydlovej vody toľko neostalo. A tu na dole sa zase vrátim, trošku popritláčam, zase to trochu viac vyschlo. Keď to chcete mať pekné, tak s tým zabijete viac času. Vravím, nie som žiadny profesionál, vyskúšal som si to na jednom bajku, keď sa takto na to spredu pozriem, vôbec to nevyzerá zle, sa dám trošku ďalej od toho, tak tá fólia ani nie je poznať nejako extra. Takže za mňa je to super, manipulácia s tou fóliou je fakt dobrá a keď už som spravil jeden bajk, tak teraz sa už toho toľko nebojím. Ďalej teraz budeme pokračovať. Rear brake, caliper mount, čiže niekde tu pôjde, takáto zvláštna časť. A ešte mám jeden tip pre vás, pre tých, čo by ste chceli do budúcna, napríklad tento Invisiframe. Je dobré si celý tento hárok nechať odložený niekde bokom, pretože tie výrezy tých fólií tam je stále vidno. A podľa toho výrezu si môžete nalepiť na ten hárok hociakú fóliu a vystrihnúť si ju podľa tých jednotlivých častí. Čiže napríklad táto časť sa mi opotrebuje kvôli tomu, že som ju ošuchával nohou, keď som šlapal, tak ju chcem vymeniť, nalepím tam fóliu, pekne si to vystrihnem a môžem si ju zase nacapiť na ten rám. Čiže určite nezahadzujte ten hárok, nechajte si ho a môžete si také spare party porobiť, náhradné dielce tých fólií. Pokračujem v lepení, samozrejme nejde to úplne tak jednoducho, ako sa môže na prvý pohľad zdať. Aktuálne som tu na zadnej stavbe chainstay a seatstay, tu môžete vidieť, ešte sa mi odlepuje, pretože na tej matnej farbe sa trošku viac drží voda pod tou fóliou, takže je trochu náročnejšie ju dostať preč, ale tak trochu som pridal na teple, dúfam, že sa bude rýchlejšie tá voda odparovať a že za chvíľku to pekne prilnie. Ale tak to, čo som robil už tak dávnejšie tu na znútra zadnú stavbu, tak je už celkom pekné. Myslím si, že to bude za chvíľu fajn. Toľko k dnešnému videu k Invisiframeu. Netreba zabúdať na tú základnú vec, vždycky si pekne handričkou odmasniť miesto, na ktoré idete lepiť tú fóliu. Potom
si na ruky a na to miesto samozrejme, kde idete nanášať fóliu, nastriekať ten mydlový roztok, odlepiť, na tú fóliu je tiež ideálne nastriekať mydlový roztok a potom to nejakým spôsobom umiestniť na ten rám, aby sedeli tie výrezy tej fólie podľa tvarov rámu. No a keď to máte, tak postupne môžete začať vytlačať ten vzduch odtiaľ preč, alebo teda aj tú mydlovú vodu a potom postupne tá fólia pekne prilne. Chce to trochu trpezlivosti a možno trošku nejakej manuálnej zručnosti, ale nie je to nič, čo by sa nedalo. Na záver dnešného videa vám len poprajem veľa šťastia pri takomto lepení, ak to budete teda aj vy absolvovať. Budem vám držať všetkým palce a nie je to až také hrozné, ale naozaj to chce trošku trpezlivosti. A ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste sa dostali až sem, že ste pozerali toto video, za vaše lajky, komentáre, odbery a vidíme sa zasa na budúce v ďalšom videu. Čaute.